opačnej strane chýba vykartovaný Andrej Stojčevský, ktorý videl červenú kartu v predošlom kole v Michalovciach, kde... A čo je pozitívne, je to podmienené kvalitou na oboch stranách. Rusnák. Kbil ocitol sa za chrbtom celej defenzívy Dunajskej Stredy a ešte sa snažil prepáliť Hradbutiel. Timotej Jambor a hlavný arbiter Peter Kráľovič musel ukázať na biely bod, pretože v 13. minúte, ak som dobre postrehol, hra rukou a zároveň červená karta. Filip Kaša nebude najlepšie spomínať na premiérový zápas proti Žiline vo svojej kariére, pretože v 13. minúte musí ísť pod sprchy a takto si určite debut proti Žiline nepredstavoval. Alexander Popovič bol už prekonaný na začiatku celej situácie, bol Rusnák, Erik Bill si neprebral tú loptu úplne ideálne, tu vidíme, že sa ešte Popovič dokázal vyznamenať. Mal ruku v poriadku, ale my sa už poďme venovať pokutovému kopu. Jambor versus Popovič a útočník domáceho MŠK je úspešný. Žilinčania sa v úvodnej štvrťhodine ujímajú vedenia. Žilina Dunajská Streda 1-0. Premiérový gól v aktuálnom súťažnom ročníku z pohľadu stále iba 20-ročného Timoteja Jambora. Aj teraz sme videli, že chýbalo možno len trošku šťastia, aby sa Dunajské Strečania dostali k lopte. Amar Ramadan zahráva ďalšiu štandardku Dunajskej Stredy, pravačkou točí loptu smerom do Belkovej brány a tá napokon aj za chrbát reprezentačného brankára Slovenska do 21 rokov zapadla. Obrovská radosť v predbránkovom priestore a gólom sa s najväčšou pravdepodobnosťou predstavil Mark Činger, ktorý tam bolestivým spôsobom dopadol na hraciu plochu. Tak poďme sa pozrieť ešte raz na celý ten moment. Činger tam naskočil do tej lopty, hoci ju možno nie úplne ideálne videl, padla mu na hruď. A Matúš Rusnák, ktorý zakončoval, bude môcť pokračovať v ofenzívnych chuťkách, pretože posiela center do pokutového územia na Davida Ďuriša. A keď Vlado Goffa hovoril o tom, ako sa dokázal presadiť za slovenskú reprezentáciu, tak podobným spôsobom sa Ďuriš chcel presadiť v dnešnom stretnutí a čo nedal Ďuriš, následne dokázal napraviť Leitner. No ja neviem, či sme neprivolali znova tých 5-9 z Českej ligy, pretože góly padajú, čomu sa tešíme, a padajú po pekných akciách, lebo aj domáci si vypracovali niekoľko rohových kopov. Tento síce hostia zdanlivo odvrátili, ale prestrelil Leitner všetkých, ktorí boli na hrysku, teda v tej peťke. Leitnerovi tá bomba sadla ideálne na pravačku, 21-ročný stoper Žiliny naskočil len do 5. súťažného zápasu v aktuálnom súťažnom ročníku. Je z toho premiérový gól. Dávid Ďuriš má pred sebou priestor. Nebal sa vypáliť ani z väčšej diaľky. Znovu mierou podporuje ofenzívu, no a to isté musíme povedať. Aj teraz táto lopta. Aj o Barim a zároveň aj o tejto lopte. Našiel v pokutovom území Jambor a ten nabíja Dávidovi Ďurišovi a 41. minúta. Žilinčania odskakujú na rozdiel 2 gólov. A Dávid Ďuriš si pripisuje v dnešnom stretnutí aj gólový zápis. Aby sme vysvetlili, čo chceme povedať. Polemizovali sme o tom, že je výborná hra Žiliny v krídla. A ja som chcel zdôrazniť, že je to aj preto, že nasleduje po výborných prihrávkach obráncov, prekvapujúcich 30-40 metrových pasov dopraje, kde tí hráči môžu ísť buď do driblingu, alebo priamo do centrov. A toto bol jeden z tých prípadov. Dávid Ďuriš strieľa v 11. zápase sezóny svoj 6. presný zásah a na čele ligových strelcov sa tak osamostatňuje. Odskočil 5-gólovému Kupusovičovi, Polievkovi, Kováčikovi a aj klubovému spoluhráčovi Adovi Bionoch. No a momentálne v Žiline majú väčší dôvod na radosť. Práve tí domáci priaznivci, ktorí sledujú koncovku z kopačky Dávida Ďuriša, tomu potom v poslednom presnom zásahu začalo pod Dubňom chutiť. Pod seba a oni zatiaľ to len veľmi ťažko hostia eliminujú. A v prvom polčase to ani eliminovať už nebudú, pretože hlavný arbiter Peter Kráľovič ukončil úvodnú 45 minútovku. Španielský krajný obranca tak vystriedal Pinta na ihrisku aj Christian Herz, ktorý by mal vystúžiť stred poľa.
Milana Dimona a jeho prudký strieľaný center, ktorý našiel presne Gurahu. Ešte Mateus Brunetti, výborný Ľubomír Belko, ktorý dokázal loptu vytlačiť z jeho strany po ľavej ruke. Ražačka za dangom z prvej, Bari sa ku koncovke nedostal. Najskôr Strečania sa to snažili ešte vo vlastnom pokutovom území riešiť futbalovým spôsobom. Fernand Gure vyskočil vyššie ako Minárik. Ten sa snaží teraz šprintersky dostihnúť Matia Trusu, ktorý to pálil ku vzdialenejšej žrdi. Pretože musia získať výhodu o jedného muža na útočnej polovici, ktorá im od vylúčenia kašu logicky chýba. A Dunajsko Strečania ale musia trieliť dozadu. Imote Jambor striela smerom na Alexandra Popoviča, ten si pripisuje ďalší úspešný zákrok, ale Matúš Rusnák dokázal prepáliť všetko, čo mu stálo v sieti a pri svojom 101. ligovom zápase. Striela gol. Tak to bola teda riadna palba, to sme ani nestihli skoro zaregistrovať, ako lopta padla do siete, ale ja by som sa vrátil možno o 3 sekundy dozadu. Minárik fantasticky vypichol loptu na svojej polovici, je to jeho gól, aspoň polovička mu patrí, pretože vynikajúcim súbojom získal tú loptu, založil akciu, rýchlo smerovala dopredu, a tá strela mala naozaj, tá druhá strela už mala gólové parametre. Ešte raz si môžeme vychutnať dielovku pravačkou zo strany Matúša Rusnáka. Trošku mu pomohlo to, že Alexander Popovič predtým musel riešiť aj strelecký pokus kopačky Timotia Jambora a ani sa nestihol Popovič rozpozerať a už loptu musel ťahať zo svojej siete. Tréner Jaroslav Hinek bude o malú chvíľočku striedať, ešte ale jedna opakovačka, kde si môžeme pozrieť celú situáciu spätne. Práve strelec gólu Matúš Rusnák, stoper Žiliny na ofenzívnom výlete a vidíme, že to sebavedomie Žilinčanom jednoznačne narastlo a narastlo aj Dávidovi Ďurišovi po reprezentačnej prestávke. 73. minúta a Ďuriš strieľa svoj 7. gól v aktuálnom súťažnom ročníku a znovu odskakuje Robertovi Polievkovi, ktorý sa v zápase proti Košiciam dokázal presadiť, pripísal si svoj 6. ligový gól, ale Ďuriš pod Dubňom dáva 7. Na to je na tom krásne, že vlastne presne sme vedeli, čo ten chlapec ide robiť, ako si to vykrokuje, tú vzdialenosť, ako trafil loptu, akým falšom ju pošle, ku ktorej tyči, to bolo úplne jasné. Brankár to takisto vedel, no jednoducho nestačil, pretože Ďuriš mal dostatok priestoru, mal dostatok sebavedomia a zatočil loptu ako rutinér, teraz sa na to môžeme pozrieť a brankár, dovolím si povedať, že naozaj bez šance, ale čím to je spôsobené, znova hovorím, Dunajsko Strečania nevystupujú zo svojej 16. David Ďuriš to mal na lavačku a po druhý krát v dnešnom stretnutí opečiatkoval bránkovú konštrukciu, tak povestný hat-trick mu nie je dopriatý v dnešnom stretnutí a s určitosťou ho ani nevsieti, pretože hlavný arbitr